V tejto časti sa budeme venovať elektromagnetickým poliam, ktoré vznikajú na železničnej trakcii a ovplyvňujú nehnuteľnosti susediace s traťou. Tiež sa pozrieme na to, akým spôsobom funguje električková a trolejbusová trakcia. Na Slovensku je väčšina hlavných železničných tratí elektrifikovaná a napájajú sa dvomi spôsobmi. Napätie 25 kV striedavých s frekvenciou 50 Hz, ktoré sa používa na tratiach na južnom a západnom Slovensku. 3 kV jednosmerných, ktoré sa používa na tratiach na severnom a východnom Slovensku. Malú výnimku tvorí trať spájajúca Bratislavskú Petržalku s rakúskym územím. Tam sa používa 15 kV striedavých s frekvenciou 16,7 Hz. Železničné trate s nadzemným trakčným napájaním produkujú elektromagnetické polia blízko trolejového vedenia. Elektrické pole je trvalo prítomné na vedení. Magnetické pole vzniká prietokom elektrického prúdu vodičmi pri prejazde vlaku. Môže však byť prítomné ešte oveľa skôr, než je vlak vôbec možné počuť alebo vidieť prechádzať. Keďže živý trolejový vodič a spätný vodič v koľaji sú od seba oddelené, magnetické polia cestujú po dlhšej dráhe. Ak železničná trať prechádza blízko nehnuteľnosti vo vzdialenosti menej ako 50 metrov, môžu sa počas prejazdu vlaku pri brzdení alebo zrýchľovaní úrovne intenzity magnetických polí značne zväčšovať a odporúčame ich premeranie. Nachádzame sa pri nehnuteľnosti, ktorá stojí približne 40 metrov od trate. Je to 25 kV striedavých s frekvenciou 50 Hz a sme približne 6 metrov od vodičov. Meriame elektrické pole v jednotkách volt na meter. Vidíme, že hodnoty sú dosť vysoké a približujú sa okolo 1600 volt na meter. Intenzita striedavého magnetického poľa je pri neprítomnosti vlaku len okolo 50 až 70 nanotesla. Pred prejazdom a počas prejazdu vlakovej súpravy sa intenzita striedavých magnetických polí rapidne mení. Následne pozvolna klesá. Striedavý prúd má mnoho výhod, avšak produkuje striedavé magnetické polia, ktoré sú z pohľadu elektrosmogu nežiaduce. Jednosmerný prúd je často používaný pre kratšie traťové vedenia, mestské železnice, električky, trolejbusy. Hoci by sa mohlo zdať, že jednosmerný prúd elektrosmog neprodukuje, vec je zložitejšia. Vozidlá na jednosmerný prúd využívajú na riadenie otáčok motorov šírkovú impulznú reguláciu, ktorá je zdrojom striedavých magnetických polí rôzneho spektra vyšších frekvencií. Tieto polia môžu v určitých častiach vozidla dosiahnuť veľké intenzity. Počas rozbiehania a brzdenia je vo vozidlách dokonca možné počuť charakteristické akustické oscilácie budiacich vynutí motorov. Šírková impulzná modulácia tyristorovej regulácie sa charakteristicky prenáša i do napájacích vedení. Je teda možné, že i v okolí trolejov jednosmerného napätia je možné zachytiť modulačné výkyvy intenzity magnetických polí,
ktoré majú obvykle frekvenciu tyristorových regulátorov, teda 100 alebo 300 Hz. Trolejbusy používajú na pohon motorové jednotky napájanie z dvoch nezávislých nadzemných vodičov. Bratislavské, žilinské a prešovské trolejbusy pracujú s jednosmerným napätím 750 V. Nachádzame sa nedaleko trolejbusovej trakcie, ktorá využíva jednosmerné napätie. Môžete vidieť, že tu naozaj intenzita elektrických striedavých polí je úplne nulová. Električky predstavujú odľahčenú formu mestského dopravného koľajového systému. Bratislavské a košické električky používajú jednosmerné napájacie napätie 600 V. Trolej pritom predstavuje kladný a koľaj záporný vodič. Keďže sa jedná o jednosmerný trakčný rozvod, ktorý má konštantnú úroveň jednosmerného napätia, nie sú v jeho okolí prítomné žiadne striedavé elektrické ani magnetické polia. Pokiaľ chceme zachytiť zmenu magnetických polí zo samotného vozidla, teda trolejbusu alebo električky, budeme merať len ich vysokofrekvenčnú zložku. Oba typy vozidiel používajú na reguláciu výkonu motorov šírkovú impulznú moduláciu. Pri meraní striedavých elektrických alebo magnetických polí nenájdeme pri trakcii s jednosmerným napätím nejaké obzvlášť vysoké úrovne intenzity, čo je napokon logické. Impulzne šírková modulácia však predstavuje masívny zdroj rušenia pre slabé rozhlasové signály na dlhých, stredných alebo krátkych vlnách. Trakčné vedenie preto môžeme zaradiť medzi tzv. Zdroje znečistenia elektriny alebo špinavej elektriny, o ktorej si povieme na budúce.